mala mimoriadny dar. V tom čase bola najslávnejšou ženou na svete. Ku koncu jej nezostalo nič. Bola ako bezdomovkyňa v parku. Objavte skryté zákutia osobnosti Don't make a joke of me anymore. Judy Garlandovej. My wounds I'd like to take. V dokusérii o hviezdach, ktoré priskoro vstúpili do siene večnej slávy. Ak pre umenie obetujete všetko, zaplatíte za to obrovskú cenu. Predčasná smrť. V útorok večer na Dvojke.